Vítam vás na Orava Snowka Challenge 2020. Opäť v Oravskom veselom, opäť kopa jasov rôznych národností. Máme tu Čechov, máme tu Poliakov. Tešíme sa, máme skvelé podmienky ako aj minulý rok. A teším sa na jazdy a rozjazdy. Bude určite veľa zábavy a adrenalínu. Ahojte, volám sa Filip, mám už veľa rokov, nechcem povedať koľko a som z Českej republiky. Ale tu na Oravu jezdím veľmi rád, lebo tu je sneh od začiatku do konca.